У раміках школи за будуцих родителів ваготні жени уча о розвойній психології, o ulogi rodičoch u rozvoju decka, faktoroch riziku podčas vahotnosti, o analízoch pred polohom i samim polohu, o prebuvanju u porodzilišću i o tim, co rodičoch čeka dok se z bebu vraca domu. Ženi maju nahodi upoznat vežbi dihanja za položnici, vežbi posle polohu, a tiž i vežbi za bebi. Taka fajta pomoci už zažila u sušedných opštinoch, a tot projekt značno pomohne vahotným ženom zo Skerestura, ktorí vecej nebudú mušiť putovať do okolných mestoch posoviti. Zo lokálnej samoupravy nám nahlašali problém nedostatočno rozvitej usluhy patronážnych šestroch, ktorí pomáhajú u dopatraniu novonarodzeného decka. Naše šestry prešli odvitujúci obuky a angažovaní sú na potrimovky rodičom, ta prichodza na ich povolánku. Roditeľom hlavným dostatočný pejsť do sere naštívi, ale keď potrebné šestry prídu i vecej raz. Pomáhajú dopatrať púpok, kúpac, ukazujú maceri jak dojčiť bebu, trimať ju, prebliekac i podobne. Prepodavanja za buducih roditeľov už otrimani u Kuli, Červinki i Sivcu, a predvidzene, že po konec roka u každým meste, tak i u Ruskim Keresture, bude otrimana išće po jedna škola za buduci položnici.